Poďme na to, dievčatá. Poďme na to. Zdravím tohto týždňové nákupné maniačky. Tak ako v minulosti sme s Marianou včas volili tému, ktorá sa týka jednej časti vašeho outfitu, tentokrát sa to bude opakovať. Verím, že to bude originálne, že vás to bude baviť. No a názov tohto týždňovej témy znie Preppy Modern. Téma Preppy Modern sa mi líbí, pretože je takové elegantní, tohle v mém šatníku rozhodne najdete, takže je to pro mňa přirozené. Já si potom představujeme jako elegantní, krásný, sexy princeznovský šaty. A střevíčky. Trošku vás potrápime v týchto outfitoch s golierikmi. Golieriky budú veľmi trendovou záležitosťou práve pre sezónu jar-leto 2024, takže spoliehame sa na to, že obchody ponúknú dostatok takýchto kúskov. Stylisti zdôraznili, že mám mať límčeky, ale ja to vôbec nenosím, takže toto pre mňa bude taká výzva to skombinovať. Váš outfit musí obsahovať, či už to bude nejaká košela, blúzka, alebo nejaká polokošela, polotričko. Tých možností tam naozaj máte niekoľko. Nechceme od vás vintage kostýmy. Nezabudnite na vhodnú obu. Takisto sú tu také typické prvky. Rozhodne žiadne tenisky sa k takémuto štýlu nehodia. Verím tomu, že si to trošku potom napozeráte, inšpirujete slovenské ženy a držíme vám palce. Vidíme sa vo finále. No, tak aký pocit máte z toho? Teším sa na košely. Jo, ja sa taky teším, si to užijem. Je to taková elegantná. Jo, co si vyberu. Výslovene sme dostali veľmi krásnu tému a myslím si, že tie outfity, ktoré vám predvedieme, tak každá bude mať úplne iné a že bude to super. Pre mňa celkom ľahká a som zvedavá, ako sa s tým popasujem.